Tak príjemný dobrý večer prajem. Dúfam, že ma teda počuť, ak nie, tak rýchlo kričte. Som veľmi rada teda, že vás môžem privítať na 4. pokračovaní veľmi milého podujatia s názvom Večerná univerzita. Dnes na tému teda klimatickej krízy. Pre tých, ktorí ste tu možno prvýkrát, tak koncept je vystavaný tak, že sa snažíme teda volať odborníkov a odborníčky, expertov, expertky na rôzne aktuálne spoločenské témy a chceme ich možno trošku spopularizovať aj vo verejnosti. Takže som veľmi rada, že ste dneska prišli, či už ste to široká verejnosť, alebo naši študenti, študentky, alebo teda moji kolegovia. Rada by som teda privítala aj pani prorektorku Ildiko Matušikovú, ktorá je tu v publiku, a aj pána prorektora Andreja Brníka. Vítajte. No a ešte radšej vítam aj našich hostí, lebo ich nestretávam každý deň na chodbe. A je to teda zamestnankyňa, teda meteorologička, klimatologička zo Slovenského hydrometeorologického ústavu Jaroslava Slavková. Dobrý deň. Novinár Jakub Filo. A primátor mesta Trnava Peter Bročka. Toho teda môžeme stretnúť niekedy v meste. Dobre, dnes sa teda pokúsime prísť na tom, že či sa dá ešte zvrátiť klimatická kríza, aj keď nechcem spojovať, možno, že tú odpoveď už máme, ale skúsime sa možno trošku rozobrať, prečo ju tu máme, ako možno bude vyzerať Trnava aj Slovensko o niekoľko rokov. Začnem teda prvou otázkou na vás, Jarka. To, že čelíme teda klimatickej kríze, je všetkým jasné. Prijavuje sa to na výkyvoch počasia. Máme za sebou veľmi horúce, veľmi suché leto. Prívalové dažde, ktoré nás ako Trnavu napríklad lízli len tak. Rôzne bleskové povodnie, lesné požiare, teplé zimy bez snehu. Naozaj katastrofický scenár. Niekde dokonca aj tornáda. Čo sa vlastne deje s počasím vplyvom zmeny klímy? Prečo vlastne dochádza k týmto zmenám? No, ono to je asi všetkým jasné, že vypúšťame skleníkové plyny, súvisí to teda so skleníkovým efektom, následne to zmení globálnu teplotu a keďže na Zemi všetky systémy sú jedný s druhým nejako poprepájané, tak to potom nespôsobuje len nárast teploty, niekde na Zemi viac, niekde na Zemi menej, ale samozrejme vplýva to napríklad na zrážky, na tie spomenuté nejaké možno tornáda, možno nejaké intenzívne búrky, že všetko toto je vlastne ako keby jedno s druhým poprepájané. No a napríklad to, že sa nám otepluje, tak spôsobuje, že sa neotepluje vo všetkých častiach Zeme rovnako. Existuje niečo ako spätné väzby v klimatológii, neviem, či ste o tom počuli, či to poznáte, ten pojem. Ide o to, že vlastne nejaká zmena naštartuje nejaké ďalšie zmeny. No a vďaka tomuto napríklad ako príkladom takej spätnej väzby môžeme dať napríklad permafrost, čiže trvale zamrznutú pôdu niekde v severných častiach Zemegule, kde tým, že sa roztápa tá trvale zamrznutá pôda, tak sa nám vlastne uvoľňuje metán, čo je skleníkový plyn. Čiže to, že sa ohrieva v dôsledku už nejakých uvoľnených skleníkových plynov, uvoľňuje ďalší skleníkový plyn. A tak ako nejaký domino efekt sa nám to tak potom môže vyskladať postupne. Samozrejme, takýchto príkladov je na Zemi viac. V rôznych častiach Zemegule máme viac takýchto spätných väzieb. Niekde to je viac, niekde to je menej zároveň, keďže naša Zem nie je ako keby rovnomerná, čo sa týka toho povrchu, ale napríklad na južnej pologuli máme viacej oceánov, na severnej pologuli máme viacej pevniny, tak vlastne práve vďaka tomuto sa napríklad tá naša Zem zahrieva nerovnomerne. Čiže Európa napríklad sa zahrieva 2-krát rýchlejšie ako zvyšok sveta, alebo ako je teda ten globálny priemer. Arktída sa zahrieva ešte rýchlejšie ako Európa. No a toto potom vlastne naštartováva aj také zmeny, že sa mení prúdenie, ktoré je nejaké, alebo ktoré doteraz bolo také, že všeobecné, alebo že sme boli na to zvyknutí, napríklad polohu nejakých tlakových útvarov, ktoré sa bežne nachádzali nad nejakou oblasťou, tak sa teraz posúvajú možno smerom na sever. Takisto sa posúva možno polárny front, to asi nemusím to vysvetľovať, ale proste posúvajú sa nám možno aj takéto systémy prúdenia, ktoré potom zo sebou prinášajú to, že sa napríklad posúvajú aj vegetačné pásma, ale zároveň sa možno mení skupenstvo zrážok, alebo v zime teda, že máme viacej tekutých zrážok v zime. Takisto napríklad sa v lete vďaka takýmto zmenám vyskytuje viacero búrok na úkor nejakých možno trvalých dažďov, ktoré v minulosti boli také, že mali sme aj pár dní za sebou, že pršalo a teraz v lete skôr, keď prší, tak je to
búrkou, hej, že, alebo tak odborne to nazývame, že konvektívnymi zrážkami. No a takisto, čo sa týka tej teploty, tak keď vlastne narastá teplota, tak narastá aj množstvo vodnej pary, ktoré môže atmosféra prijať. Čiže každý 1 stupeň oteplenia sa hovorí, že približne nejakých 6-7% viacej vodnej pary môže atmosféra nasať. A tým pádom vlastne potom aj môžeme očakávať, keď máme viacej vodnej pary, hej, aj intenzívnejšie nejaké zrážky. Ale takisto môže aj dlhšie trvať, kým sa teda zrážky nakumulujú natoľko, aby to vypadalo vo forme zrážok, čiže môžeme predĺžovať, alebo teda očakávame, že sa budú predĺžovať aj obdobia medzi zrážkami, čiže napríklad takýmto spôsobom môže vzniknúť intenzívnejšie sucho alebo dlhotrvajúcejšie sucho. Takisto napríklad pri snehu vieme, že keď teda sa nám mení to skupenstvo zrážok v zime, tak už na začiatku jary, keď nebolo dostatok snehu a sneh vieme, že je vlastne zásobáreň podzemnej vody, alebo teda, že zásobuje pôdu vodou a keď už na jar nemáme ako keby naplnené tieto zásoby, tak tá pôda sa začne skôr ohrievať, skôr začnú nejaké vegetačné fázy, takisto môže začať skôr sucho a potom v lete, keď napríklad niekedy v júli prídu vlny horúčav, lebo toto je teda tiež prejav zmeny klímy, že máme viac extrémov, hlavne čo sa týka tých vln horúčav a nejakých dní so špecifickou teplotou, napríklad 35 stupňov a viac, tak potom sa to sucho ďalej iba zosilňuje a tak ďalej. Hej. Čiže všetko toto jedno s druhým nejako súvisí a nejde teda len o ten náraz globálnej teploty, ale to zo sebou potom ťahá takéto rôzne príklady a vedeli by sme o tom hovoriť a dávať takýchto príkladov ešte viac. Vedci sa zhodujú, že teda ide o zmenu klímy, ktorá je oveľa rýchlejšia než tá prírodzená, ktorá by prišla. Hovoríme teda o tých cykloch klimatických, rôznych dobách ľadových a podobne. Ako by ste možno vysvetlili ľuďom, a toto je možno otázka aj na všetkých, ktorí toto tvrdenie spochybňujú, argumentujú napríklad tým, že aha, pozri, veď minulý týždeň snežilo, hej, že to nie je až také hrozné, alebo si vylovujú z pamäti možno nejaké podobné úkazy počasia, ktoré sa diali možno pred 20-30 rokmi. Ako by ste možno vysvetlili, že nejde naozaj o hoax, ale že sa bavíme vážne? Môžem začať a potom ešte. Jasné. Ja čo som si posledne čítala nejaké veci, tak väčšina ľudí akože akceptuje to, že sa tá klíma mení. Akože možno nejaké percento ľudí ešte stále to popiera, hej, a hovorí, že však akože ako bolo predtým, tak aj teraz, ale že s väčšinou ľudí asi vám povedia, že si všimli, že toho snehu aj na Slovensku je menej, alebo že v lete, že niekedy neboli až také horúčavy, hej. Aspoň to je môj dojem, neviem, možno niektorí v vašom okolí tvrdia, že sa to nedeje, ale že väčšina ľudí sa podľa mňa zhodne na tom, že niečo sa deje, avšak niektorí vám povedia, že veď to je prirodzené, hej, alebo že také niečo. A čo im na to povedať? Tak ja by som im na to akože mohla povedať, hej, že čo najčastejšie povedia, že môže za tým byť slnko, hej, napríklad, že slnečná aktivita. No a vieme, že teda od 70. rokov slnečná aktivita klesá, čiže od 70. rokov by sme mali mať, ak by slnko bolo, hej, že dôvodom, prečo sa nám otepluje, tak by teplota mala klesať. Ďalej by mi mohli povedať, že je to nejaká sopečná činnosť, hej, že niečo sopky vypúšťajú a je to proste niečo prirodzené, za čo človek nemôže, že človek napríklad len nejaké percento z toho produkuje, ale že sopka tu vybuchne a že proste, že darmo sa my obmedzujeme, alebo čo, keď máme tie sopky, ale tiež by som im na to mohla povedať, že teda, že zo sopiek sa vylučujú plyny, ktoré majú v prvom rade opačný efekt. Čiže tak ako máme skleníkové plyny, ktoré zadržujú žiarenie zo Zeme, teda slnko ohreje povrch zemský, lebo teda toto dlhovlnné, tomu hovorí, teda krátkovlnné žiarenie zo slnka prejde cez atmosféru, ohreje zemský povrch. Zemský povrch potom vyžaruje žiarenie, ktoré je trošku pozmenené a tie skleníkové plyny zadržiavajú práve toto to žiarenie zo Zeme, teda zadlžujú tie skleníkové plyny a toto je v skratke ten skleníkový efekt. No a aby som sa nezamotala, tak teda vrátim sa k tým sopkám. A vlastne sopky vylučujú také látky, ktoré robia opačný efekt. Čiže odrážajú už to žiarenie, ktoré prichádza zo slnka. A teda ani nepríde po ten zemský povrch, aby ho ohrialo a tak ďalej. Čiže áno, vypúšťajú aj niektoré plyny, ktoré teda sú skleníkovými, ale je to teda
čo sa týka týchto skleníkových plynov, tak je to naozaj napríklad pri CO2 iba percento z toho, čo ľudstvo vyprodukuje ročne. Čiže na základe tohto by som ani sopky, ako keby môžeme povedať, že to nespôsobujú. Ďalej by mi mohli povedať tí ľudia, že napríklad, že nejaké orbitálne cykly, hej, že vieme z minulosti, že nastávali doby ľadové, keď sa nejako vychýlila dráha, po ktorej obieha planéta Zem, alebo takéto rôzne ako keby tie astronomické veci. Ale tiež tam vieme, že ako keby sme v takom cykle, že by postupne malo nastať ako keby minimum, čo sa tohto týka, čiže by sa malo oteplovať. A to sú zároveň aj strašne ako keby také veľké tie periódy, čiže napríklad pred nejakými 6 až 8 tisícimi rokmi bol ako keby pík alebo vrchol tej teplej epizódy a teraz postupne ideme do chladnejšej epizódy, ktorá by mala prísť ale až od 1000-1500 rokov. Hej? Čiže to nie je ako keby, že teraz za posledných 100 rokov sa nám niečo zmenilo, ale to by bolo niečo veľmi také postupné. Hej? Čiže to je, čo sa týka tých orbitálnych cyklov. Ďalej, možno niektorí hovoria, že je to len niečo také, ja neviem, ako nejaké El Niño, alebo niečo také, že nejaké javy, ktoré sú ako keby v rámci planéty Zeme, ktoré sú také vnútorné, nazvime ich, hej, že nesúvisí to nejako s tými vonkajšími, so Slnkom, s nejakým pohybom planéty Zeme a tak ďalej, ale dejú sa len na našej planéte. Napríklad to El Niño je takýto prípad, lenže El Niño je taká prirodzená cirkulácia, kedy áno, možno na nejaký rok, 2 sa nám zvýši globálna teplota, čo je vlastne aj teraz, že minulý rok bol tiež teplejší aj vďaka El Niñu, ale zároveň to je také, že niekde sa otepluje, niekde sa ochladzuje. A toto El Niño je napríklad takto spojené s oceánmi, čiže tá energia, ktorá oteplí tú atmosféru, je zobratá z oceánov. Lenže potom, ak by takto to fungovalo, tak tie oceány by sa nám mali ochladzovať, hej, ak sa nám otepluje atmosféra, lenže nedieje sa to. Čiže znova ani takýto nejaký prirodzený jav za to nemôže. No a ešte, ja neviem, v minulosti napríklad tie zmeny mohli nastať aj tak, že padol asteroid, ale to asi všetci vieme, že toto by sme vedeli, hej, a to tiež by bolo vlastne, že ochladenie, že skôr by sme čakali. No a čiže takýmto štýlom by som im to možno vedela povedať, že zostalo mi, že vlastne ten človek tam môže byť, alebo teda ten skleníkový efekt zosilnený. No ale, neviem, možno niekomu by to nestačilo, ale zároveň ešte možno také, že robia sa aj modely, ktoré vlastne, kde nasimulujete, že ako funguje Zem, ako fungujú rôzne javy na Zemi. A keď tam dáme všetky tieto prirodzené, tak sa nám teplota mení nejako. Keď tam pridáme aj antropogénny skleníkový efekt, tak sa nám teplota mení približne rovnako, ako to naozaj aj naše prístroje zaznamenávajú. A toto vlastne potom takýmto spôsobom, keď to simulujeme a porovnáme, tak vieme povedať, že naozaj, že toto je ten faktor, ktorý možno spôsobuje to oteplenie. A zároveň ešte možno také, že zo satelitov vieme zmerať vyžarovanie Zeme a práve tuto vieme vlastne vidieť, že ide o tú zmenu, čo som hovorila, toho žiarenia, ktoré prichádza zo Slnka a ktoré odchádza ako keby naspäť z našej Zeme, späť do vesmíru a práve vlastne tými satelitnými meraniami toto vieme zmerať a vieme, že je to spôsobené potom práve tým skleníkovým efektom zvýšeným v dôsledku nejakej antropogénnej činnosti, v dôsledku uvoľňovania skleníkových plynov. Takže neviem, či by som ešte... No, môžete povedať, že ako to vidíte vy. Môžeme? Tak. Poďte na to. Peter? Teraz? Lepšie, super. Ja som rád, že teda moc ľudí, ktorým som musel niečo takéto vysvetľovať, nestretávam. Potom sa musím pozrieť aj na svoju expertízu, žiadnu nemám. Takže veľmi ťažko by som im niečo seriózne vysvetľoval, alebo sa ich snažil niečo seriózne presvedčiť. Ale taká dobrá vlastnosť je aj povedať, že nie úplne tomu rozumiem, ale však skúsme, keď nemáme kamaráta na telefóne, ktorý by tomu takto úžasne rozumel, takže tlieskam, úžasné, tak skúsme sa pozrieť na nejaké jednoduché dáta, nebojme sa použiť GPTčko, porozmýšľajme nad tým, či nám to dáva zmysel alebo nie a išiel by som na to týmto štýlom. Proste občas je fakt lepšie neviesť debatu úplne o všetkom, nesnažiť sa dávať do role, že dvakrát som o tom čítal nejaký článok a teraz idem niekoho presvedčať, že áno, tak toto je. Ale treba úplne v pohode povedať, že možno tomu neúplne rozumiem a radšej engagenúť v nejakom spoločnom hľadaní.
To mne príde z mojej pozície, ktorá nemá absolútne nič spoločné s touto témou, také najprirodzenejšie. Ja som bol kedysi zástancom toho, aby sme ľudí, ktorí neveria klimatickej kríze, nejakým spôsobom strašili. Hej, aby sme im trošku povedali, že ak ju nebudete riešiť, ak sa ňou nebudete zaoberať, tak teraz to tam trošku extrémne, že zhoríte, alebo celí všetci na planete zhoríme. Ale dnes normálne poviem, a možno je to nepopulárny názor, že ľudia, ktorí po tom všetkom, čo sa za poslednú dekádu na tejto zemi v kontexte klimatickej krízy stalo a povedia mi, že neveria, tak sa s nimi asi nechcem ďalej rozprávať. Lebo je to zbytočné míňanie energie na ako presviečanie ľudí, ktorých dnes už nepresvedčím. Hej. My dnes potrebujeme si tú energiu nechať na to, aby sme konali. Či už vedci, klimatológovia, aby proste skúmali a prichádzali s ďalšími dátami, alebo ľudia, ktorí sú proste v politike alebo v nejakej verejnej službe príjmali opatrenia, ktoré to vyriešia. Nemusíme míňať energiu na to, aby sme presviečali ľudí, ktorých dnes už asi nikdy nepresvedčíme. Žiaľ Bohu. Aby ste to nebrali tak, že ten názor je, že nerozprávajme sa s ľuďmi vôbec, len dnes nemá zmysel presviečať tých, ktorí už sú presvedčení, že tomu budú odporovať za každú cenu. Už som to teda dnes niekoľkokrát spomenula, že ten dopad cítime dnes aj priamo v Trnave na Slovensku. Hej, klímy nám tu rašia ako divé. Podľa prepočtov by malo byť na Slovensku v roku 2105 až 6 stupňov viac, ak sa mýlim, opravte ma, ale je to ešte viac ako ten priemer svetový. Teraz otázka na vás, pán Bročka. Ako by sa na taký nový normál mali pripraviť samosprávy? A viem, že asi ľudia moc nehľadia 80 rokov neskôr, ale aké možno opatrenia by mali prebiehať na lokálnej úrovni? Možno aj v tom krátkodobom, aj v tom dlhodobom meradle. Tak prudko to záleží od toho, kde na mape sa nachádzate a s čím máte skúsenosti doteraz. Keď sa pozrieme na krajské mesta na Slovensku, pozrieme sa, ako vyzerá ich bezprostredné okolie, tak to, ako ja popisujem okolie Trnavy, je poľnohospodárska pustatina alebo poľnohospodárska púšť. V realite to znamená, že máme najmenší podiel pokryvu korunami stromov, čo sa týka extravilánu. Teraz nebudem hovoriť o vnútornej časti mesta, ale bezprostrednom okolí. Máme veľmi biedný prístup k vode ako takej. Máme tu úplne zdecimovaný potok, takže má to aj ale svoje výhody. Najhoršom nám mierne vyschne, ale nemáme tu záplavy. Koniec vtipu. Ale to, čo väčšinou spomínam aj v rámci toho súvetia je, a ja to snažím pomerne neúspešne, ale využívať na citové vydieranie politikov o 1 až 2 poschodia vyššie, je, že Trnava je vlastne klimaticky najohrozenejšie krajské mesto. Či to je pravda, to som pochopil z tých zjednodušených dát, ale keď sa pozriem na to bezprostredné okolie, ktoré máme, tak to mi z toho vychádza. Aby ste si urobili predstavu, skončí žatva, máme nejaké, povedzme, neskoré leto, objavia sa vám extrémne veľké hnedé plochy v tisícoch hektárov v okolí vášho mesta, zafúka krásny vetrík a môžete si odmerať, schválne to vyskúšajte v najbližšiu sezónu, aký je rozdiel medzi teplotou betónu a teplotou černozeme, kde bola vlastne urobená skrivka alebo bola tam zobratá úroda. Tie teploty sú katastrofálne vysoké. A vlastne celý tento suchý vzduch vám navieva priamo do mesta. To, čo sa snažím ľuďom vysvetliť, je, že zázraky na úrovni mesta robiť rozhodne nedajú. Veľké veci sa na úrovni mesta meniť nedajú takisto, ale skúste si spomenúť naposledy v lete, keď tak krásne pieklo a vy ste hľadali ten tieň, našli ste proste nejaký strom, ktorý má nejakú serióznejšiu korunu, prišli ste po ten strom a zrazu všetko sa vám zdalo príjemnejšie. A nevyriešili sme žiadny globálny zázrak, ale to, čo sme dosiahli, je, že máme prirodzený tieň, nemusí vám piecť na hlavu, čo v mojom prípade by mohlo mať teda katastrofálne dôsledky samozrejme, ale čo sa tým snažím povedať je, že výsadba stromov v intraviláne miest udržateľným a rozumným spôsobom je tá najjednoduchšia vec, ako pocitovo zmierniť, či už sú to dopady vysokých teplôt, alebo klimatická zmena, pokiaľ sa bavíme o naozaj zvýšených teplotách a veľmi nízkej oblačnosti. Keď by sme to otočili na ten úplne iný extrém, ktorý našťastie
Trnave nehrozí, to sú tie záplavy, alebo prívalové dažde, alebo veľmi prudké zrážky vo vysokých objemoch na malej ploche, tak to, čo sa snažíme, neviem, či už teraz je ten správny čas povedať niečo o tých projektoch, to, čo sa snažíme, je vytvoriť vlastne tie zóny aj na tomto biednom potoku, kde jednak dokážeme absorbovať nejakú prívalovú zrážku na pomerne vysokej úrovni a zároveň vytvárame, opäť sa budem držať tých pocitov, ďalší pocit, ktorý ľudia majú radi, a to je pocit styku s vodnou hladinou. To znamená, že pre mňa osobne, vždy keď sa bavíme o týchto opatreniach, tak to má hneď niekoľko rovín. Jedna rovina, ktorá je strašne dôležitá, ja ju nikdy nepodceňujem, je tá pocitová rovina, a tá druhá je, že či je to naozaj v súlade s opatreniami, ktoré dávajú naozaj aj taký širší zmysel pri ochrane majetku a ľudí v mestách. Možno ešte tak na doplnenie, máte napríklad na meste aj odborníkov na túto tému, alebo nejaké také oddelenie, nejaký department, ktorý sa tomuto venuje? U nás máme dievčatá, ktoré vyštudovali krajinné inžinierstvo, máme ľudí, ktorí sú odborníci na zeleň, aby ste si to vedeli trošku aj v praxi predstaviť. Aj na úrovni mesta musíme meniť druhovú skladbu vysádzaných stromov, lebo niečo, čomu sa hovorí pôvodné druhy, už v mestskom prostredí v dnešnej dobe nie úplne prosperujú a nie úplne fungujú. To znamená, že také tie také facebookové špecialitky, staré odrody a lípky sem, lípky tam, to je všetko krásne, buďme hrdí na čokoľvek, na čo chceme, kým sme pozitívni k ostatným, ale naozaj to, čo bolo, alebo to, čo je dnes považované v bežnej populácii za invázne druhy, je veľmi pravdepodobné, že aj budúcnosť našej výsadby. To znamená, že musíte sa prispôsobovať na naozaj viacerých rovinách. Jedným akože z možných riešení je možno aj akoby dostať možno trošku tie autá preč z mesta. Tam ste si aj merali možno nejaký, akože, ale nechcem teraz vyrývať, ale že povedzme... Ja napríklad milujem Trnavu, lebo sa po nej veľmi dobre bicykluje. Aj ja milujem Trnavu. A ja. Že či tam máte vyratané, že či je vôbec možné, možno to je aj na vás ešte otázka, ako keby ten dopad tých skleníkových plynov znížiť aj takto lokálne. Hej? Že ak máme ako keby nejaké jednohúbky v rámci nejakého väčšieho územia, napríklad mesta alebo kraje, ktoré akože sa snažia fakt istým udržateľnejším spôsobom, že či to dokáže nejakým spôsobom pomôcť. Podľa mňa určite, akože, že už sami vieme, že má zmysel, neviem, parky nejaké mať, alebo také niečo v meste, však určite to tiež cítite, že to ochladzuje. Takže myslím si, že áno. Áno. Dobre, potom ešte v rámci toho dopadu klímy, jednak sú to ako keby tie lokálne riešenia v lokálnom meradle, áno, že budeme teda vysadzať parky, sadiť stromy, dávať teda nejaké vodné plochy a podobne. Potom je to ale ten globálnejší rozmer, to možno aj na vás, pán Filo, že postihne to vlastne celú planetu, celý svet. Tie predpovede hovoria, že vlastne z niektorých oblastí sveta, napríklad z Afriky, bude obrovský príliv migrantov, ktorí budú hľadať teda lepšie podmienky pre život, lebo tam sa už teda žiť až tak dobre nebude dať. Ako by sa podľa vás mali vlády na to pripraviť, alebo štáty v Európe, hej? No, toto je veľmi podstatný rozmer celej klimatickej krízy a to je ten, že my sa veľa zvykneme rozprávať o tom nejakom keby rámcovaní, čo sa týka klímy, počasia, nejakej biosféry a podobne, ale veľmi sa opomína v tej diskusii ten sociálno-ekonomický rozmer a politický rozmer. Pretože my vlastne ako stojíme pred istým kaskádovým kolapsom celej ľudskej spoločnosti, keď to tak poviem. Tá klimatická kríza si vyžiada obrovské zdroje na jej riešenie, to, či to bude v obciach, v mestách, alebo to bude na úrovni štátu, alebo na nejakých nadnárodných celkov. A to bude zo sebou ako vytvárať ďalší tlak. Odpovedať na otázku, že ako sa majú pripraviť štáty alebo národné vlády na tieto výzvy, ako keby som to vedel, tak nesedím tu, ale sedím v New Yorku, v OSN, alebo neviem, niekde a berie minimálne strašne veľa peniazí za konzultačnú činnosť. Ale v každom prípade je dôležité vlastne ako plánovať s presahom ako do nejakej budúcnosti. No ale čo je hlavné, je, že ako celá tá snaha by mala smerovať k tomu, aby sme vlastne predišli tým hrozbám a tým
tým najhorším efektom. Hej? A teraz, keď sa rozprávame o tej globálnej úrovni, no je to veľmi ťažké, lebo ako niečo iné to bude znamenať v Číne, niečo iné to bude znamenať v Európe, niečo iné to bude znamenať v Spojených štátoch. Ale ako celé to úsilie by malo hlavne smerovať k tým dvom základným veciam, ako predchádzať tej zmene klímy tým, že sa pokúsime znížiť emisie skleníkových plynov na čo najväčšiu nulu. Hej? A zároveň ako robiť veľmi zásadné adaptačné opatrenia, ako už spomínal Peter Boročka, napríklad na úrovni miest, ktoré nás vlastne pripravia na tú zmenu, ktorá už prebieha. Ako tá zmena, vôbec sa nebavíme o tom, že či bude, nebude, ako ona je tu, je v podstate ako už dávno sme tam, kde sme nechceli byť, hej, a už to bude iba horšie a ako musíme sa na to pripraviť. No. Ale nejaká jednoduchá odpoveď na to, ako sa majú pripraviť štáty na, ja neviem, ako zásadnú migráciu, keď sa pohne 500 miliardy ľudí, hej, či to bude vnútorná migrácia alebo proste medzinárodná migrácia, tak ako na to podľa mňa nemá odpoveď nikto. Môžeme ešte tam seknúť trošku? Úplne súhlasím s tým, že pre náš bezprostredný život a well-being je kľúčová tá adaptácia a adaptovanie sa na pomerne krutú realitu, ale aj tento štát by sa mohol trochu adaptovať napríklad vo svojich administratívnych procesoch, lebo ja vám poviem taký úžasný pitoreskný príklad. Náš najväčší projekt tohto typu je premena jednej takejto poľnohospodárskej púšte, kde na úrovni 110 hektárov meníme vlastne, alebo vraciame sa k biokoridoru jedného z tých potokov Parnej, ktorý je absolútne regulovaný a vlastne na 110 hektároch, kde doteraz sa pestovala a stále sa pestuje ešte kukurica, repka a podobné špeciality, chceme vlastne prinavrátiť čo najviac pôvodnú krajinu aj v kontexte biokoridoru tohto potoka. Vtip ale spočíva v administratívnej krutosti, neviem, či to je špecifikum každého štátu, ale tohto určite. Tie tisíce hektárov okolo Trnavy majú totiž zväčša bonitu na úrovni 1 alebo 2, čo to v praxi znamená, že to sú tie najhodnotnejšie poľnohospodárske pôdy. To, že sa na nich pestuje kadejaký Saigon, ako spomínaná repka, to už tých ľudí príliš nezaujíma, ale v okamihu, keď vy chcete začať systematicky vysádzať stromy v 2 bonite, tak ste administratívne skončili. Najprv vás upália na okresnom úrade, potom vás upália na úrovni Ministerstva životného prostredia a keď dojete s takou herézou, ako využívanie stromov v poľnohospodárstve alebo proste nejaké modernejšie postupy, kde jednak sadíte líniovo nejaký druh stromov, ktorý viete za 20 alebo 30 rokov následne zhodnotiť a medzi tým pestujete nejakú klasickú plodinu, tak to nielenže není systematicky zavedené v našej legislatíve, ale pozerajú na vás ako na nejakého blázna a keď to spomeniete u niekoho, kto má či už nejakých predkov v poľnohospodárstve alebo je z ministerstva pôdohospodárstva, tak tí ľudia sú z toho úplne až agresívni, že vlastne vy idete brať najúrodnejšiu pôdu a aké by ste odtrhali chudobným ľuďom chlieb od úst. Proste katastrofa. A to ešte nestávame tie veterné elektrárne. Toto som asi frustrovaný, ja sa ospravedlňujem, ale tak prežívam to každý deň. Berte ma s veselou, ďakujem. Ale tak ďakujeme aspoň za taký akože praktický vklad. Pán Filo, vy ste spomínali Spojené štáty, Čínu a tak ďalej. Títo akože veľkí hráči svetoví sa stretávajú stále, ale pravidelne na rôznych samitoch. Stále sa rieši teda znižovanie tej uhlíkovej stopy a tak ďalej. Ale ako keby my ako bežná verejnosť máme pocit, že stále nedochádza k nejakej zhode. Čo tam vlastne oni riešia na tých samitoch a prečo vlastne sa nevieme dohodnúť tak ako napríklad v Európskej únii, že dobre povedali sme si, že pojeme na takéto percentá a akože tie štáty členské to sa snažia teda dodržať, že prečo tam akože nemôžeme dôjsť tej globálnej dohode a musíme to riešiť takto lokálne ako napríklad v Trnave, že sadíme stromy. No asi by sme sa nedohodli ani my štyria tu, ako sedíme na tomto pódiu, ako riešiť klimatickú krízu. No proste vstupuje do toho veľmi veľa záujmov. Ja teraz nechcem ísť nejaký veľký ekonomicko-politický diskurs, ale ako na spotrebovaní uhlíka je postavená celá naša civilizácia. Ako celý ekonomický a technologický rozvoj bol postavený na tom, že sme začali spaľovať uhlie a potom ropu a potom zemný plyn.
A teraz to máme ako veľmi rýchlo zmeniť, hej, lebo posledných 100 rokov sme to neboli schopní, opäť z rôznych dôvodov. Aby to neznelo tak negatívne, že my máme pocit, že oni sa nevedia dohodnúť, tak ako už v 79. sme prijali konsenzus, že ako klimatická zmena je človekom vytvorená, potom sa prijal Kyotský protokol, sa prijal Parížská dohoda. Veď v podstate ako my vôbec netušíme, ako by vyzeral svet dnes, keby sa pred 40 rokmi nezačala riešiť klimatická zmena. Ako možno by sme tu dávno mali oteplenie na úrovni 4 stupňov oproti priemeru. Takže ako tie kroky prebiehajú, to, že ako vstupujú do toho mnohé záujmy, ako nám sa v podstate z pohľadu bohatej krajiny v top 50 krajinách veľmi dobre rozpráva o tom, ako máme žiť, ale keby sme, ja neviem, ako bežného človeka, ktorý nemá auto a nemá elektriku, povedali, že už ani nikdy nebudeš mať auto, tak nás akože pošle do keľu. Hej? Takže ako tá zmena, ktorá nás čaká všetkých ako spoločnosť, globálnu spoločnosť, ako musí byť nejakým spôsobom konsenzuálna a preto z pohľadu ľudí, alebo nazvime to, že západného klimatického hnutia máme pocit, že sa to nehýbe dostatočne. Hej? Ale ono samozrejme, proste tá zmena prebieha a my z pohľadu nejakej občianskej spoločnosti, či slovenskej, či európskej, či globálnej, ako máme možnosť žiadať viac a pýtať viac a tlačiť na to, aby proste prebiehala rýchlejšie. A to sa podľa mňa deje. Hej. Žiaľ Bohu, deje sa to pomalšie, ako by sa to malo. Možno je dôležitá aj taká zmena paradigmy, že sme veľmi orientovaní možno na ten ekonomický rast, kdežto možno by mohlo dojsť k tomu udržateľnému rastu. To je taký môj osobný názor. Ale na to bude treba radikálnu krízu proste. Drvivá väčšina spoločnosti bude musieť pocítiť to peklo na vlastnej koži a vtedy sa môžeme baviť o nejakom serióznom zmene kurzu. Dovtedy už, akže, dobre, ja na to dávam svojich 20 eur na stôl, fakt sa spolieham na to, že AI-ko nás vytrhne z tejto ľudskej biedy proste. Globálneho úpadku v akomkoľvek slova zmysle. Fakt sa na to extrémne spolieham. Tak teda dúfame, že sa to... Ja mám zase taký iný pohľad na to fatalistickejší, že ak sa dostane teda do iných takých horších rúk, tak to môže dopadnúť aj zle. Ale môžeme si o tom urobiť ďalšiu diskusiu do budúcna. Dobre, teda pán primátor hovorí, že budeme potrebovať nejaký šok, ktorý akoby sa rok to rok blíži. Možno, Jarka, na vás otázka, ako bude Slovensko, Európa a svet vyzerať v tom roku 2100, ktorý často je tak skloňovaný? Ako bude vyzerať to počasie u nás, tá klíma? No, stále ešte panuje ohľadom toho celkom taká veľká neistota, lebo teda stále nevieme presne povedať, že ktorým smerom sa do toho roku 2100 uberieme. Ale teda, ako to už bolo spomínané, že v tých nejakých najhorších scenároch, kde akože nebudeme robiť nič, ďalej tá krivka emisie skleníkových plynov pôjde približne, teda, že nič neurobíme, že bude to ďalej pokračovať, bude to ďalej rásť, tak môžeme na Slovensku očakávať tých už spomínaných nejakých 5-6 stupňov oteplenia, čo možno pre vás nejako neviete si to vizualizovať alebo predstaviť, ale určite to bude znamenať, že napríklad vlny horúčav môžu začať kľudne niekedy už na konci mája, alebo tak môžeme ich mať niekedy ešte aj v septembri, hej? Nie, že by to trvalo celý čas, ale že už v tomto období môžeme tie vlny horúčav mať. Čiže jednak akože tieto teplotné extrémy budú viac, čo samozrejme zo sebou potom potiahne to, že napríklad viac budeme musieť míňať na nejakú klimatizáciu. Niektorí ľudia možno, že na to ani nebudú mať dostatok peňazí, hej, že budú ohrození, možno hlavne starí ľudia, ktorí sú na tieto veci náchylnejšie a tak ďalej. Ale zase na druhej strane v zime nebudeme musieť toľko míňať na kúrenie. Hej? Takže z tohto pohľadu to má možno aj takýto jeden pozitívny efekt. Čiže toto už vlastne tiež, ako aj bolo spomenuté, že už to zažívame. Hej? Že len možno nejako keby v takom extrémnom nejakom tomto kontexte. Ďalej takisto stále v podstate to, čo sa deje, len ešte v nejakých takých extrémnejších prejavoch, by som povedala, že budeme mať stále viac teda tých búrok, hej, v lete možno intenzívnejších, viac extrémov všeobecne.
v zime menej snehu, čiže potom na jar môže začať sucho, problémy so suchom, potom znova prídu nejaké možno záplavy a tak ďalej. Čiže celkovo taká možno väčšia nestabilita, neistota, čo sa týka toho počasia, že čo môže nastať a tak ďalej. Zároveň ako keby, že o tomto hovoria tie naše klimatické modely, hej, že kde máme ako keby nasimulované, že takto to bude, ak sa spoločnosť bude správať takto a takto. Čiže ak nejako emisie, neviem, v polovici napríklad tohto storočia začnú klesať, tak sa ten svet alebo aj Slovensko bude v takejto, ako keby že takto ho klimaticky budeme môcť opísať a tak ďalej. No ale samozrejme ani tieto naše modely nepočítajú úplne so všetkým a môže sa stať, že ja neviem, skolabuje golfský prúd alebo že takéto niečo, na čo nie sme ako keby ani v tých modeloch pripravení, alebo že čo možno tie modely neočakávajú a tak nevieme úplne presne povedať, že ako to reálne bude vyzerať. A to je možno aj problém, že je to tá neistota, hej, že vieme, že tých extrémov bude viacej, ale nevieme úplne povedať, že do akej miery, alebo že na čo sa pripraviť presne, hej. Čiže no, je to tiež... Ja teraz neviem, či si presne pamätám tie čísla, ale bolo vyrátané, že už dnes vynakladá svet globálne na ako keby riešenie následkov klimatickej zmeny alebo klimatickej krízy zhruba 4,5% svetového HDP. Hej? A to sú dáta, dokonca myslím, že zhruba 5 rokov dozadu. Nakedy v polovici storočia by to malo byť niekde okolo 14-15%, čo sú ako obrovské čísla, my si to nevieme predstaviť, neviem koľko, hej, že v Trnave, keby vám zobrali 15% rozpočtu, tak ako môžete zavrieť krám. Presne tak. Hej. A my sa teraz bavíme ako o tejto situácii v stave, kedy už dnes na Slovensku ako nemáme peniaze na budovanie ciest, nemáme ako peniaze na košickú neonatológiu, nemáme peniaze v podstate ako keby takmer na nič. Hej, a to sa ako vôbec nehovoríme len o tom, že ako budeme musieť ešte platiť nejaké ďalšie zdroje na ako keby riešenie druhotných následkov. Hej, bavíme sa len o tom, že proste povodne, suchá a podobne. Hej. A ako celá tá kaskáda, a to je vlastne ako strašidelná vec na tej klimatickej kríze je, že tie efekty proste budú kumulatívne, budú sa nabalovať a opäť nie len v tom ako keby prírodnom prostredí, v tej biosfére, ale ako najmä v tej ako ekonomicko-politicko-spoločenskej sfére. Ako 2100, že či to bude proste 5 alebo 6 stupňov, ako ja to nechcem bagatelizovať, je to veľmi podstatné. Ale akože my tu nebudeme mať čo jesť, hej, a my tu ako ja neviem, aký politický systém tu budeme mať. Hej, a kto tu bude ako zápasiť o aké zdroje. A ja teraz nechcem byť ako alarmista, lebo myslím si, že by sme sa mali z tejto debaty čo nám hrozí a kam to ako celé dospeje, ako posunúť, lebo to už asi vieme. Asi ľudia, ktorí tu sedia, trochu tušia, že aký to bude veľký priekak, keď to tak poviem. Ale mali by sme si proste začať rozprávať trochu, že čo s tým ideme spraviť. Hej, že čo na úrovni ako miest, hej, čo na úrovni ako nejakej adaptácie, ale čo aj na úrovni ako predchádzania tých vecí. Hej. Ako s Jarkou sme sa stretli v Klimate potrebuje kedysi dávno, čo je nejakým symbolom občianskej spoločnosti, ktorá zase má vyvíjať tlak na politikov na rôznych úrovniach, aby prijímali opatrenia. No a to je ten cieľ, kam by sme mali ako uberať tú debatu, či už tu, alebo ako spoločnosť, lebo to je to podstatné. No. Môžem ešte jednu vec. Halus spočíva v tom, že málo kto je pri moci, sa pozerá na svoje konania alebo na svoju politickú púť pohľadom za dĺžku svojho života. Aby sme žili v realite, tu sa pozerajú ledva na to primárne obdobie alebo na zmeny zákonov, ktoré im zaručia beztrestnosť, som niekde počul. A predstava, že štáty alebo krajiny alebo akékoľvek takéto väčšie zoskupenia vedú ľudia, ktorí uvažujú multigeneračne dopredu, je totálna ilúzia. Je to totálna, úplný blud. Je to nonsens. To sa proste nedeje. My sme tak zviazaní primárne vo svojom osobnom cykle, sekundárne vo svojom politickom cykle a predstava, že sme schopní aspoň dostať sa na hranicu svojho životného cyklu, to sa bohužiaľ fakt nedeje. Včera som pozeral opäť Interstellar, taký sci-fi film, asi ste ho väčšina videli. A tam bola jedna krásna myšlienka, že proste ohrozenie existencie ľudského druhu nás konečne ako donúti rozmýšľať ako druh
nie ako jednotlivcov. Hej. A proste klimatická kríza je tá udalosť, hej, kde by sme mali začať rozmýšľať ako druh, nie ako proste jednotlivci, presne cez prízmu proste jednoho života. Žiaľ Bohu, ako spoiler, proste nie sme toho schopní. Čo by nás ale ako nemalo odviesť od tej snahy. Od tej snahy tu a teraz. Hej. No, bodka. Mnohí jednotlivci to už možno aj prakticky realizujú vo svojich životoch, že sa snažíme, znížiť aj tú našu uhlíkovú stopu a tak ďalej. Čo sú možno také kľúčové prvky, ktoré by sme v rámci bežného života mohli robiť, aby to pomohlo? A potom možno sa vrátime ešte k tým samosprávam, k tým mestám, že čo ešte by sa dalo spraviť. Môžete začať. Dáma má prednosť. No, je to taká pomerne častá otázka, zároveň tiež nie som si úplne istá, či viem na ňu dobre odpovedať. Čerpám z toho, že ja sa naozaj aj osobne snažím, stále chodím MHDčkou v Trnave, na bicykli, vlakmi cestujem a tak ďalej. Ale stále mám pocit, to sa dá povedať v Trnave aj inak, že než chodím na bicykli? MHDčkou. Tak, ale stále akože mám pocit, že nerobím dosť. Hej? Že čo ešte sú možno také veci, ktoré som možno nevymenovala, alebo by sa dali robiť v rámci možno bývania, stravovania a podobne. No, ja si myslím, že má zmysel o tom hovoriť, že má zmysel byť príkladom, že to sú možno také, neviem, aké super veci, alebo čo, ale naozaj, že aj príklady možno v spoločnosti, že presne, že keď vidíme, že nejaké mesto niečo robí, alebo takže to môže inšpirovať niekoho iného, môže to ukázať na to, že naozaj, že tento problém tu je a je podstatný, lebo možno, že veľa ľudí, ako keby im to nepríde, že toto je nejaká dôležitá vec, že majú kopu ďalších problémov, alebo že si myslia, že globálne je oveľa viac ako keby iných problémov, že toto akože až tak ich nezasiahne, ale tým, že možno, že aj my pôjdeme tým príkladom, tak môžeme možno aj o tom viesť debaty, že naozaj, že je to niečo, čo nás môže zasiahnuť a že je to podstatný problém. Takže myslím si, že hovoriť o tom, že byť príkladom, možno aj naozaj, že v takýchto malých veciach. A no asi každý vieme, že ako jednotlivci, že presne, že môžeme sa snažiť možno, že uskromniť v niečom, lebo aj v budúcnosti, keď teda očakávame, že možno, že prídu presne nejaké krízy alebo že niečo také, tak nám to len môže pomôcť, že nebudeme nejako tak materiálne na niečo naviazaní alebo tak, ale že sa budeme snažiť možno žiť pre nejaké vyššie hodnoty ako nejaké materiálne. A takže asi skôr, neviem ešte, čo by som povedala. No. Chlapci doplnia. Ja na to poviem, že si myslím, že tá otázka nie je postavená správne. A to teraz nemyslím akože moderátorsky, ale proste ja, aj keby som sa zbláznil, a robím, že všetko, čo len môžem, tak z hľadiska globálnej klimatickej krízy som nezmenil, že vôbec nič. A touto myšlenkou nechcem povedať, že nemáte robiť nič. Ono je samozrejme ako veľmi dôležité zapojiť do svojho sveta, do svojho života, svojho fungovania všetky tie drobné zmeny. Začať jazdiť na bicykli, šetriť energiou, inak sa stravovať. To všetko je podstatné. Ale z hľadiska riešenia globálnej klimatickej krízy to neznamená vôbec nič. My potrebujeme zásadnú spoločenskú zmenu. A teraz nemám na mysli, aby ma niekto nedezinterpretoval, že ako vymeniť systém. My len proste potrebujeme zmenu v tom, ako vyrábame energiu. Ja môžem šetriť koľko chcem, ale proste pokiaľ budeme energiu ako spoločnosť vyrábať z uhlia, tak sme vlastne nezmenili nič. Potrebujeme proste zmeniť to, ako sa pozeráme na ekonomiku, na dodávateľské reťazce, na dopravu ako celok a teda. A preto tou najzákladnejšou zmenou, ktorú by mala vlastne spraviť, že každý z nás, tak by sa tá zmena spočíva v tom, že sa stane ako klimaticky angažovaným občanom. Že každý z nás tú klimatickú zmenu a riešenie klimatickej krízy povýši v tých prioritách svojho rozhodovania, hlavne voličského a občianskeho, na jednu z najvyšších priorit. Ja sa napríklad dneska priznám, že nemám tam klimatickú krízu, mám tam ochranu demokracie, ale klimatická kríza je hneď druhá. A to každý z nás môže spraviť ako hlavnú vec na to, aby sme vlastne prispeli k tomu riešeniu. Lebo toto naše voličské správanie sa potom premietne do toho, aby v podstate na úrovni proste miest, obcí, krajov,
celých národov a možno nadnárodných celkov proste boli politici, ktorí uvažujú tak, že tú zmenu budú riešiť systémovo. Hej? Že naozaj tie zmeny, ktoré my robíme v tom dennodennom živote, a ktoré sú podstatné pre nás, premietnú do tých veľkých politík. Ja vždy proste rozmýšľam, keď mám niečo povedať, že do akej miery chcem zostať pozitívny svojim messagingom. Toto nie je pozitívna diskusia, takže... To je fajn, ale dúfam, že k pozitívne nejakej to smeruje, lebo toto absolútne sa po to podpisujem. Na pozadí treba. Z mojich úst, keď rozprávam o tom, že čo by sme mali robiť, tak to tiež asi není úplne fajn v tomto kontexte, ale ja si myslím, že strašne dôležité, okrem toho, čo odznelo, je, nech už robíte čokoľvek, je udržať si nejakú pomerne stabilnú a ideálne rastúcu vrstvu pozitivity a vnútorného šťastia. Lebo keď niekto, a to sa bude premietať potom na každé ďalšie poschodie s každými ďalšími ľuďmi, keď sa s ním budete stretávať, lebo keď na vrchole pyramídy sa objavia ľudia, ktorí stratili životnú pozitivitu a nemajú ani vnútorné šťastie, tak to môže skončiť tak, jak kúsok za hranicami proste. A vtedy všetky naše dovtedajšie snahy ako individuálnych bytostí správať sa zodpovedne, hýbať postupne tým systémom krok za krokom dopredu, môžu byť radikálne zničené a zabrzdené. Minimálne na generáciu alebo 2 generácie. A preto hovorím, že určite buďme klimaticky proste privedomí, majme základnú informáciu o tom, že toto môže byť pre systém dobré, toto je pre systém asi trochu zlé, ale fakt snažme sa zostať na konci dňa pozitívne. Tá zodpovednosť je dobré slovo, dobrý výraz, ktorý sa k tej téme veľmi hodí. To ako ju získať, alebo jednou z ciest je aj určite vzdelávanie. Sme na takej akademickej pôde kvázi dnes, takže musí aj toto odznieť. To, že treba o tom učiť od detstva a aj dospelých, možno školiť aj v súčasnosti aj seniorov a podobne, ja myslím, že jasné, ale ako by možno malo vyzerať také vzdelávanie v rámci environmentalistiky vo sfére alebo v téme klimatickej krízy, globálneho oteplovania? Lebo ide aj na to veľmi veľa európskych peňazí často. Ako kurzy prežitia. Nie to bol vtip. Dúfajme. No, začnem školami napríklad, že tiež tam stále je, akože, že veľa učiteľov napríklad ani nevie, ako to učiť. Hej? Že oni sami o tomto neboli učení, keď študovali. A že a už dnes akože ja osobne poznám nejaké organizácie, ktoré sa venujú ako keby, že environmentálnej výchove, aj vzdelávajú napríklad učiteľov, že ako toto učiť a tak ďalej, len stále možno, že ešte ani tí učitelia nemajú v tomto nejakú podporu, že napríklad, že neexistuje predmet, hej, environmentálna výchova alebo také niečo, že možno aj toto by bolo fajn mať, ale zároveň si myslím, že aj každý učiteľ v rámci svojho predmetu, je to naozaj taká široká a komplexná téma, že by nejakým spôsobom mohol do vyučovania toto zahrnúť, či už akože na matematike sa niečo môže počítať, hej, že emisie niečoho, proste je tam hocičo na nejakých, ja neviem, aj na fyzike, ja som študovala fyziku, takže tam tiež, že naozaj sa tam dá krásne ukázať pokusmi, ja neviem, fungovanie aj dokonca skleníkového efektu, alebo že takéto rôzne veci. Čiže každý učiteľ si podľa mňa by mohol niečo nájsť, kde by to ukázal, že čo a ako, nehovoriac o nejakých napríklad biológoch alebo takých učiteľoch, ktorí môžu zobrať deti do terénu, ukázať im konkrétne napríklad nejaké časti krajiny, kde niečo funguje, hej, že čo možno pomáha, nejaké adaptačné opatrenia a tak ďalej. Čiže čo sa týka tých škôl, ja si to predstavujem takto asi nejako. Ale to je v skutočnosti najpodstatnejšia myšlienka. Ako tak by to presne malo byť, lebo my sa furt rozprávame o tom, že klimatická kríza je akože nejaká klimatická kríza tu, hej, že tuto proste, a teraz pozrime sa na ňu z tejto strany a z vrchu a čo si myslím a podobne, ale to tak vôbec nie je, to proste akože v matematike, hej, vo fyzike, v kadečom, ona nás obklopuje, ona je všade okolo nás, hej, ako
ako proste tak, ako dokáže byť náboženstvo a viera všeobjímajúce a zapojené do každého aspektu nášho života, tak proste ako my sa musíme zmieriť s tým, že tá klimatická zmena sa stane tým istým. Hej? Že vlastne ako bude našou každodennosťou aj v tom dobrom, aj v tom zlom, a tak by to malo byť v tom vzdelávaní. To presne dobre zaznelo. Chceli niečo povedať? No, ja mám rád terapiu šokom, to sa mi veľmi, veľmi osvedčilo v mojom živote a v rámci toho komunálu, ja zase to len vytrhnem z toho jeden kúsok toho koláča, mne sa krásne osvedčilo zobrať decka na skládku. Decká, ktoré majú nejakú predstavu o tom, že teda odpady je to nejaká časť tohto celého problému. V okamihu, keď sa objavia pri tom alebo na tom kopci, tak tá miera zdesenia na niektorých z ich tvári je ako alarmujúca. A častokrát potom upravujú svoje návyky a správanie. A to je naozaj len jeden malý segment. Proste častokrát v živote tá konfrontácia s tým veľkým problémom na konci dňa prinesie aj najlepšie riešenie. Je to možno taká nejaká správna komunikácia o tých témach. Pán Filo, u vás ako sa čítajú, počúvajú témy ohľadom klimatickej krízy? Je o to záujem, alebo píšete to viac menej pre nejakú určitú skupinu ľudí? Alebo zlepšuje sa to časom? Nie je o to záujem a nezlepšuje sa to, ale to by bola veľmi tristná odpoveď. Ako tá zmena je za posledných 10 rokov markantná, zmenila sa aj tá žurnalistika o klimatickej kríze. A kým pred 10 rokmi ako naozaj klimatická kríza bola a reportovanie o klimatickej zmene a klimatickej kríze bolo ako najmä o tých extrémoch. Ja rád hovorím také, že ako každým zobrazením bol proste vychodnutý ľadový medveď na roztápajúcej sa kryhe alebo ako kengura skákajúca cez požiar. Tak ako v tom reportovaní sa tá klimatická kríza stala oveľa viac ako zapojená do toho dennodenného diania. Hej? Že tak ako zateplovanie domov, téma o zateplovaní domov je v zásade téma o klimatickej zmene. Hej? Téma o lepšej vlakovej doprave je v zásade téma o klimatickej zmene. A teda. Ale ako náhle máme už také pomaly pravidlo, hej, že prosím vás, nepchajte do titulku klimatickú zmenu. Proste nedávajte to tam, lebo to tí ľudia nebudú chcieť čítať. A ľudia dnes, najmä ako po situácii, po pandémii covidu a po vojne na Ukrajine a celej tej polarizácii, sú vlastne akože unavení problémami. Hej, že vy keď im napálite ako ďalšiu dávku a nálož toho v úvodzovkách zla, tak sú rezistentní. Oni proste sa uzavrú. Väčšina z nich, samozrejme je to nejaká Gaussová krivka, ale väčšina z nich ako v podstate o tom nechce čítať. Hej. Ale keď im začnete ponúkať ako trošku veci, ktoré sa týkajú ich dennodenného života, presne o tom, ako cestujú, hej, alebo o tom, ako si vedia ušetriť energiu skrz solárne panely. Každý človek sa pozerá na otázky cez svoju peňaženku, to je proste zlaté pravidlo. Hej. Tak vtedy to je trochu lepšie. Hej. Dokonca priam ideálne, len my už do tých ľudí nemôžeme úplne tlačiť, že klimatická kríza. Hej? Že tam sa vytvoril nejaký blok, ale celé sa to zmenilo. Zmenilo sa v tom, ako vlastne ľudia reagujú na tie problémy. A chvála Bohu, a trošku sa tak ako vrátim k tej prvej otázke, keď som povedal, že nemá zmysel sa rozprávať s tými ľuďmi, ako chvála Bohu, veľká časť tej spoločnosti ako na ten problém alebo na tie témy nejakým spôsobom reflektuje. Hej? Viac či menej, niekto viac vedome, niekto menej vedome, ale už to tam je, že už ako väčšinu tých ľudí nemusíte presviečať o tých ako základoch, hej? Tej témy. No. Ale keby som teraz napísal od buka do buka, že ako Slovensko má takýto klimatický plán, tak ako nezaradím sa na najvyššie priečky čítanosti. V denníku sme minimálne. A nemyslím si, že hoci kde. No. Ale určite sa to posunulo, lebo pamätám si, že pred 10 rokmi na nejakej diskusii o investigatíve Marek Vagovič hovoril, že tiež by som mohol písať o klimatickej kríze. A takže teraz sa to už aspoň dá, že už je to väčší záujem. A čo sa týka možno politickej komunikácie, a vy ste už vlastne tretie volebné obdobie primátorom, je to možno téma, ktorá
priláka voličov, alebo skôr ich vôbec nezaujíma? Myslím si, že mladších voličov alebo mladších ľudí určite zaujíma. Či je to niečo, na základe čoho by sa rozhodovali, si nedovolím tvrdiť. Ale taký ten mainstreamový volič, tak to absolútne nezaujíma. Inde tie priority. Tam sú absolútne inde tie priority. Len to je podľa mňa práve presne o tom, že my sa v tých diskusiách o klimatickej kríze furt rozprávame o tej klimatickej kríze ako o nejakej externalite. Hej, že my veľmi málo pracujeme s tým, aby sme tú tému, ten problém a tú našu životnú realitu v podstate ľuďom ukazovali na ich každodennom živote. Veď to je vlastne ako výsostne praktická vec, ktorá sa dotýka každého z nás. To je ako správna téza, že my, ak chceme meniť svet, tak by sme mali začať od nás. Ako to není správne, ako keď uvažujeme o riešení, tak toto nie je správny prístup. Ale keď sa bavíme o tej komunikácii, tak to je správny iný prístup, lebo to, že či jazdím na aute, alebo na vlaku, alebo na bicykli, je proste v podstate môže byť témou klimatickej zmeny. To, či jem každý deň mäso, alebo jem vegetariánsku, alebo vegánsku stravu, alebo nejaké náhražky a ako to celé vzniká, samozrejme, je vlastne otázkou klimatickej zmeny. A to sú vlastne naše každodenné rozhodnutia. Takže ako tých ľudí sa dá do toho vtiahnuť, len nedá sa ich do toho vtiahnuť tým, že budeme rozprávať o klimatickej zmene. Hej? Že vlastne vytvoríme nejakú bublinu a to je ten narratív. Ale ako verím tomu, že voliči, tak to ja nemám radiť politikom v tomto prípade, ale keď sa na to dáme cez tú tému, tak ako ľudia reflektujú na to, že či chcú mať ako nejaký strom, alebo chcú mať nejakú cestu, alebo chcú mať nejakú mestskú hromadnú dopravu, alebo a to dia vodovody, ako tienidla, ja neviem, hej, ako kopec solárne články, dotácie, hej, to nie je kompetencia obci, samozrejme, a podobne. Veľkosť toho problému, ktorý bezprostredne narúša, použijem toto slovo, nepoužijem ovplyvňuje, ale narúša môj život, určuje aj to, že či daná vec bude politickou témou. Príklad, keby toto bolo záplavové územie a vypláchlo by nás pred 3 mesiacmi radikálnym spôsobom, tak tu budem dupotať, akže ja nie, ale politiciani tu budú dupotať a budú sa predbiehať v tom, radikálne sa budú predbiehať v tom, kto z toho vycucne najväčší politický kapitál. Teraz som chcel povedať, že ale ja nie som taký, ale fakt akože, kto ma trochu sleduje, tak mu musí byť jasné, že ja som úplne mimo v tomto. A ja pri koncipovaní programu s tímom sa prakticky ani nepozerám na to, že aké percento voličov, my sa ani nedávame robiť tieto štrukturované hyperprieskumy. A mňa v princípe nezaujíma, že či je dostatočná vzorka na to, aby povedala áno, musíme zachytiť týchto 25% ľudí od do, lebo ich zaujíma klimatická kríza alebo zelené opatrenia. Mňa zaujímajú zelené opatrenia pri všetkej úcte ku každému na základe tých informácií, ktoré som ja videl, čítal a mám na stole, tak som presvedčený o tom, že tieto a tieto opatrenia nám ako mestu pomôžu sa minimálne adaptovať. Musím byť aj úprimný k tým ľuďom a proste preto ich budem presadzovať. Keď to bude jeden človek, OK, tak asi som ich slabo ponamotával s urgenciou. Zase to trošku vulgarizujem, ale to je v poriadku. Ale hľadať za všetkým len politickú kalkuláciu je ťažký nonsens. Proste. Občas treba tlačiť veci, o ktorých ste presvedčení na základe reálnych dát, na základe rozhovorov s profesionálmi, ktorí sa tomu profesionálne venujú. A častokrát, aj keď tomu sami neúplne veríte, lebo keď ja by som mal 10 odborníkov, ktorí by mi povedali, toto je presne to, čo treba začať robiť na úrovni miest, aby ste sa niekam dostali, toto sú dáta, toto sú skúsenosti z iných krajín, funguje to, a ja by som tomu neveril a povedal by som, nebudem to robiť, lebo ja tomu neverím, tak to je konec proste, to je konec. Keď máte takéhoto človeka vo vedení čohokoľvek, tak utekajte preč. Zase končíme tam, že je to vlastne o tom, koho volíme a aj o tom vzdelávaní, lebo to nám ako keby nás učí, že čo je možno dobrá politická voľba. A to v našom štáte až tak ešte veľmi dobre nefunguje. Našťastie máme Európsku úniu, ktorá vyžaduje aj od štátov jednotlivých rôzne teda opatrenia environmentálne.
sú na to možno rôzne grantové výzvy. Ako možno tieto snahy a tieto tlaky Európskej únie pomohli aj Trnave? Čerpali ste možno na nejaké takéto opatrenia, aj nejaké projekty a podobne? Alebo je to skôr na ťarchu? Nie. Zjednodušená odpovede áno, určite pomohli. Druhá zjednodušená odpoveď je, že je to čím ďalej tým zložitejšie, čo je na škodu veci, si myslím. A toto je riešiteľné aj na úrovni štátu. A bolo by super, keby tých peňazí práve na takéto zelené a krajinné veľkoplošné ideálne opatrenia bolo stále viac. Ja som tu spomínal ten biokoridor Parnej, 110 hektárov, predpokladaná hodnota v rámci výsadeb, úprav samotného a tak ďalej je 15 mega. 15 miliónov v kontexte samosprávy našej veľkosti je prakticky z daní spoluobčanov nedosiahnuteľná záležitosť, takže sú projekty, ktoré pripravujeme, kde sa vyslovene absolútne spoliehame na to, že či už osvietený štát, alebo Európska únia, alebo iná tajomná mocnosť nám dáte peniaze, alebo aspoň nám radikálnym spôsobom prispieje na to, aby sme dokázali tú krajinu prispôsobiť dnešnej realite. Vrátim sa ešte teda k vám, už ste dlho nehovorili. A teda blížime sa pomaly už aj k záveru, potom bude teda priestor aj na vaše otázky, určite sa teda opýtajte. Bude sa dať ešte, vy ste meteorologička, bude sa dať ešte predpovedať počasie, možno v takom časovom úseku 10, 20, 30 rokov a potom v tom strašidelnom roku 2100? No, predpoveď počasia väčšinou sa hovorí, že je tak na 2-3 dni, hej, možno na týždeň, viac už to je také neveľmi dobre. A na tento úsek myslím si, že budeme vedieť aj naďalej robiť predpovede, zároveň tá technológia ide dopredu, hej, že máme stále možno nejaké lepšie modely, ktoré nám v tom pomáhajú, takisto aj veda, hej, v tomto napreduje, čiže myslím si, že to bude možné, satelity napríklad máme, hej, že stále sa to vylepšuje a tak ďalej. Avšak vieme, že teda práve tie extrémy, ktoré, čo sa týka napríklad búrok alebo nejakých aj tornád alebo tak, sú ťažko predpovedateľné, že to sú javy, ktoré vzniknú v priebehu niekedy možno hodiny, 2, 3 a presne ako keby určiť nejakú lokalitu, že nad ktorou to vznikne, nad ktorou sa vyprší a tak ďalej, je stále akože veľmi extrémne nenáročné, až nemožné by som povedala, lebo je tu naozaj chaotická atmosféra, hej, ktorá toto ovplyvňuje. A takéto javy sa budú o to ťažšie podľa mňa predpovedať, lebo budú ako keby aj možno, hej, že extrémnejšie. Čiže áno, že tú všeobecnú predpoveď budeme určite mať, ale keďže budeme mať častejšie takéto javy, tak možno tam môže byť riziko ako keby, že toho, že či sa to dobre predpovie a tak ďalej. Neviem, či som úplne zodpovedala, ale hej, že napríklad keď sa vrátime k pohode, hej, že tam to bolo celkom dobre predpovedané a tak toto môže byť aj v budúcnosti, že aj takýto extrémny jav niekedy môže byť dobre predpovedaný, ale niekedy to môže byť také, že nevieme presne, hej, že odhadnúť. Mám držať palce. Možno aj mnohí odtiaľto odídu menej šťastní, ako keď prišli. A teda ja som, keď som sa pripravovala ešte minulý týždeň na túto diskusiu, tak som si celý deň počúvala nejaké podcasty s pánom Pechom a bola som tiež veľmi deprimovaná z toho. Akože, ale Pecho je ako Jože obrovský odborník, ale jeden z najväčších slovenských apokalyptikov v tomto duchu, tak to zase opatrne si treba dávkovať. Áno, som si povedala, že keď som si celé vypočula, že neviem, na čo vlastne robíme túto diskusiu už v tomto momente. Ešte, že tu nesedím miestom, na čo. Ale naozaj, vypočujte si všetky podcasty s nimi, sú super. Je naozaj, keď si budete sa cítiť menej šťastne potom. Často, akože, hovorí sa aj o tej vlastne klimatickej úzkosti vlastne z toho, čo bude. Častokrát ju teda určite pociťujeme aj vy niekedy. Čo vám možno pomáha, keď vy s tým robíte proste denne, hej, vy dvaja, čo vám možno tak pomáha, aby ste predišli takému smútku? Poviem tak všeobecne, že podľa mňa je podstatné, že hovoriť o tom, aj akože, že sa zdieľať ako keby s inými, možno aj pri iných problémoch, hej, nielen pri tomto, ale že možno zistíme, že aj nášho suseda to trápi takisto, hej, a že nie sme v tom sami. Takisto pomáha robiť malé veci, podľa mňa, aj keď to možno nemá nejaký veľký význam, ale už len to, že sa do toho zapájame a niečo robíme. A keď sa nám naše deti opýtajú, že
vy ste len tak sedeli, tak im môžeme povedať, že nie, že robila som toto, aj keď to možno, že nemalo nejaký dopad na globálny nejaký, teda globálne, že to nemalo dopad, ale že aj takéto veci nás možno môžu v tom upokojiť. Presne tak. Ja dodám len ešte jednu vec, že zdieľať veci v komunite. Hej, že ako nie len sa o tom rozprávať s ľuďmi, to je ako samozrejme veľmi podstatné, ale mať možnosť sa aktívne zapájať do nejakej komunity, ktorá tú klimatickú krízu alebo veci s ňou spojené rieši. Hej, že to vám veľmi dá ten zmysel, je to veľmi ukotvujúce, to je také super slovo v súčasnosti, mám pocit, lebo vám vlastne ako vytvára ten priestor, kde vlastne ako zrazu v tom nie ste sám s tým všetkým. No a keď tu bola reč o tom Jožovi Pechovi, tak tom apokalypse, tak ja rád hovorím, tak Václav Havel to hovoril o nádeji. Hej? On hovorí, že vlastne ako treba mať nádej, ale nádej neznamená, že to na konci bude dobre, hej? Že to na konci všetko dobre dopadne. Ale nádej je to, že to má zmysel riešiť, že má zmysel proste v tom byť a na tom pracovať. A to je tá nádej, ktorú sme si vlastne v tej klimatickej kríze mali nejakým spôsobom zachovať. Hej? Lebo ono vôbec nie je jedno, že či v roku 2100, ktorom tu hovorili, bude na Slovensku 6 stupňov. Hej? Ale má zmysel proste, keď to bude 5, má zmysel, keď to bude 4, má zmysel, keď to bude 3 a má stále zmysel sa o to snažiť, hej? V tej komunite, v tej komunikácii s ľuďmi, s tými osobnými vecami, ktoré majú byť pre nás, ale hlavne s tým tlakom na tú zmenu spoločenského, nie že systému v zmysle ako spoločnosti, ale tých vecí, ako fungujeme. A keď nenarazíte na komunitu, tak je super aj terapia. A to hovorím úplne pri plnej vážnosti a netýka sa to len problému úzkosti s klimatickou krízou alebo s jej dopadmi. Je to fajn vyjasniť si veci, ktoré nás trápia a pomôcť sebe a následne aj ostatným, bez ohľadu na to, o akej téme by sme sa bavili. Môžem k tomu dodať, že mi napadlo ešte, že si tak možno môžeme zosumarizovať v hlave, že čo je naša zodpovednosť, alebo že čo my máme v rukách a čo nemáme. Lebo akože aj keby, že sa roztrháme, hej, že niektoré veci jednoducho nemáme v rukách a toto nás tiež môže možno pomôcť odbremeniť od práve tých vecí, ktoré ja ako jednotlivec naozaj neviem zmeniť. Presne tak, ďakujem veľmi pekne. A teraz je priestor na vaše otázky. Už sa tu Dušky hlási. Aj Julianka. Kupovali niečo cez rôzne shoppingy a či vôbec sme schopní toto povedať, že nebudem to robiť, že či sme tu my vôbec schopní a to je to, že začneme od seba. To si myslím, že podľa mňa je to dôležité. A druhá vec, že asi tiež si myslím, že treba nejaký silný preplesk, aby si to ľudia toto uvedomili, lebo inak ja si neviem predstaviť, že by sme si povedali, že od zajtra si nič takéto nekupujeme a nepôjdeme na dovolenku. Ja si dovolím zareagovať, lebo tá téza začať od seba, ono sa veľmi často verklikuje, len keby sme v nej boli ako úplne dôslední, tak ako zistíme, že sa musíme vrátiť na stromy. Hej? Lebo proste my predsa žijeme v nejakej spoločnosti. My predsa žijeme v nejakom systéme, ktorý nám ako ľuďom proste dal nejaké typy proste technologickej úrovne, kvality života a podobne. A je veľmi ťažké sa toho vzdať, ale proste potrebujeme mať lety do úrovne 200 km za hodinu? No nepotrebujeme mať. Máme možnosť to nejakým spôsobom regulovať. Môžeme nahradiť vlaky. Potrebujeme všade lietať lietadlami. Nemohli by to byť napríklad solárne vzduchovode. A to sú tie veci, o ktorých sa bavíme, že sú vlastne ako dané systémovo. Hej? To je ten tlak na zmenu systému, ako tie jednotlivé oblasti toho nášho života proste fungujú. Áno, nesmieme zatvárať proste oči pred tým, že budeme sa musieť ako spoločnosť, ako ľudský druh uskromniť. Ako my proste žijeme na dlh. To je nevyhnutné. Hej? Proste trvalo udržateľný rast a taký rast a hen taký rast a podobne. Ako asi je ťažké povedať teraz ľuďom, že vzdajte sa toho všetkého. Hej? Ale my ako ľudský druh máme možnosť si proste povedať, že budeme to robiť inak. Budeme to robiť ako udržateľnejšie a podobne. No už teraz idem. Proste téza o tom, že nemáme lietať. No ale tak ako čak ste potrebovali ísť na konferenciu do Londýna alebo na Oxford a proste fakt ste tam chceli ísť.
Tak čo, ako pôjdete, ja neviem, na bicykli? No asi nie, budete tam letieť a nebudeme od nikoho očakávať, že tam proste letieť nebude. Ale je správne ako lietať turistiku, letenka za 10 eur proste do Ríma na víkend? No asi nie je a nemalo byť. O tomto sa poďme rozprávať. Hej. Nevytvárajme si z riešenia klimatickej krízy ako osobnú traumu. Lebo osobnú traumu skôr či neskôr proste odmietneme. Hej. To proste, ako to nie je cesta, ako to vyriešime, povedať si, že toto nerobme, toto zakážme, toto proste, hej, a cítiť vinu za to, že či som letel, alebo či som si dal steak, alebo či som prišiel do Trnavy za autom z Bratislavy dneska. Hej. To nie je cesta. Ale cesta je ako zmeniť veci, systémy fungovania tejto spoločnosti tak, aby boli energeticky menej náročnejšie. Hej. A keď už sú energeticky náročné, tak nech tá energiou nie je spaľovanie uhlíka. Ako zase takto jednoduché to je. Veľmi to vulgarizujem, ale... Ja to trochu ešte odľahčím a možno ešte viac to zvulgarizujem. A cesta je... Takže v tom nie som sám. Áno. Cesta je aj zážitok a teraz už nejaký čas je obrovský flame medzi ľuďmi, ktorí teda hovoria, že spaľovák je presne to, čo chcem, spaľovák je môj život. A niekým iným, kto povie, elektroauto je cool, to som napríklad ja, a potom je nejaká ďalšia masa ľudí, ktorých to vôbec nezaujíma. Ale prečo hovorím o tom zážitku je, že ja som si ho tak vizualizoval v sebe, ale keby som za vami prišiel a seriózne by som povedal, že teraz sa zavreme do garáže, malej garáže, pustíme ten spaľovák, položím pred nás ten kľúč a kto prvý odtiaľ odíde, ten prehral. A teraz si zoberte bizár toho zážitku, kde povedzme, že môj kamoš je veľký autičkár, ja not so much, pustím ten motor, začneme ho túrovať a predstavte si to zdesenie v tej tvári, keby sa pustilo proste dusenie. A veľmi by ma zaujímal tento social alebo neviem, aký psychologický experiment, keby sme to teda tesne pred omdletím opustili túto miestnosť, jak by sa ten človek pozeral na všetky tie autá v priestore. Takže toto je úplne najviac nafúknuté na svete, ale fakt, že ten zážitok z uvedomenia si, že to, čím sa prepravujem, vypúšťa smrteľné toxické plyny, to si absolútne 99% ľudí, ktorí sú za volantom, neuvedomuje. Čím nechcem akože hejtovať, alebo zase škatulkovať, alebo rozdielovať nás, to vôbec. Ale je to proste druh zážitku, ktorý za normálnych okolností môže byť solidný wake-up call. Čím nikoho nenabádam na to, aby sa zatváral so spusteným motorom v malej garáži, OK? Ale ja využijem túto príležitosť, aby som trošku lepšie priblížil to, keď hovorím o nejakej spoločenskej zmene alebo zmene systémovej v tej spoločnosti. Ono v skutočnosti to, že keď nahradíte auto so spaľovacím motorom elektrickými autami jednak jednej, ako klimatickú krízu fakt nevyrieši. My proste musíme zmeniť spôsob, akým sa prepravujeme. Aký je koncept ľudskej prepravy. Hej? Lebo keď sme povedali, že ľudský druh sa musí uskromniť, tak ako tá planéta neudrží to, aby každý z nás mal elektrické auto. Hej? Je super mať elektrické auto, je lepšie ako auto so spaľovacím motorom. Na tom sa asi dneska zhodneme z hľadiska klimatickej krízy. No, má to iné okolnosti. Ale my ako musíme rozmýšľať nad tým, že či vlastne spôsob toho, že každý jeden z nás má auto, hej, a niektoré rodiny aj dve, je proste správny. A úplne inak by tá debata vyzerala, keby sme boli dneska, ja neviem, v Zázrivej alebo proste v nejakej dedine, kde chodí autobus raz za deň a ani to nie, a toto by sme tým ľuďom povedali, by sme to mali vzburu. Hej? Že my bez auta proste nie sme schopní zo školy. A o tomto tá debata má byť. Ako toto sa musí zmeniť. A nie o tom, či ste leteli alebo neleteli. No. Dobrý večer teda všetkým prajem. Ďakujem Magdalenka za slovo. Ja chcem teda poďakovať, že tu môžem byť ako tiež predstaviteľ alebo teda člen našej univerzity, Fakulty masmediálnej komunikácie. Tiež mám vo viacerých veciach také antagonistické poňatie tej veci. Tiež spaľovacie motory versus elektrobatérie do aut. Je to tiež otázka, lebo vieme, kam sa tie elektrobatérie vyvážajú, kto to spracováva. Kolegovia boli nedávno v Afrike, vedia, že deti, ktoré zbierajú ešte ťažké kovy, respektíve vzácne kovy z batérií,
sa ledva dožívajú na pobrežiach v Afrike, kde sa to vynáša, 15-17 rokov proste. Ale je to tak, ako hovorí pán primátor, ja si ho vážim, pretože som trvalý občan Trnavy od roku 2006, čo si veľmi vážim, som váš volič, podporujem. Takto sa nadnášam teraz, až po najbližšie. Nechcem takto povedať, ja len tak na marku toho, že tiež si sama uvedomujem, a to som sa prisťahovala z regiónu, kde máme vlastne hory, vodu, a vy považujete, a ja to vážim, na Trnave to mám rada, že ozaj záplavy nás tu nejak nestresujú, to sucho sa snažíte riešiť, ja to všetko oceňujem, ja si to vážim, proste je to fakt, tá Trnava vyzerá, ide dopredu. Mne vôbec nevadí, že tie dane sa zdvihli pred pár rokmi o 200, ale ozaj, toto hovorím regulérne, lebo vidím, kam tie peniaze idú, a ja vidím môjho brata, ktorý príde zo Žiliny a klepkáva po pleci a hovorí, sestra, vidím, ako to mesto krásne rastie. Čiže ja si toto všetko vážim, len to, ako sme sa rozprávali, alebo ste rozprávali, a to je skôr otázka na pani klimatologičku, že v podstate každý z nás dennodenne chodí niekoľkokrát na vecko. Spláchneme 8 litrami pitnej vody ten záchod. Hej, to je prvá vec, ktorá ma úplne že hrotí. Môj muž už ide trošku do extrému, že splachujeme každý tretíkrát, keď sme doma, akože dobre, ale tak nemáme na to prispôsobenú bytovku, bývam na prednádrží, bytovka je z roku 1975, ale keď už som niekde v priestore, tak proste snažím sa tú vodou šetriť, lebo viem, že Slovensko je bohaté na tie vodné zdroje zatiaľ, chvála Bohu, ale aj počas tých klimatologických zmien vidíme, že sa to mení a že to ide inde. Len moja otázka skôr spočíva, alebo teda nie, že otázka je také zamyslenie, že ja som teda ročník 1980 a myslím, že až do toho roku 85, respektíve pred rokom 80, sme sa učili, že tie zelené plúca planety sú vlastne prales Brazílii. Ten vieme, že sa klčuje, že proste ide dole kvôli komerčným prepojeniam, budovaniam ciest a podobným veciam. Ja si uvedomujem, že v tej Európe sa snažíme fakt, že každý, ja triedím odpad, separujem, umývam konzervy, ozaj využívam všetko, čo v tej Trnave máme k dispozícii na to separovanie, ale teda, že či tá Európa není len ten pohľad na také klimatické zmeny, len taká ozaj malinká kvapka v mori vo vzťahu k celému svetu, ktorý je 7-násobne väčší než celá Európa. Takže to skôr na taká otázka, že či, aj keď začneme od seba, či my keď budeme budovať a začínať od seba robiť tie veci, aké chceme, že či ozaj nás tie väčšie krajiny, štáty a hlavne teda tam, kde sú tie plúca tej planéty a kde všetko sa to má udržiavať a ten teplý golský prúd alebo studený, alebo neviem, aký má byť a to prúdenie sa zadržiavať, či nás to postupne nebude zrázať kvôli nejakým komerčným zámerom. To tiež ťažko povedať, akože aj z toho klimatologického vedeckého hľadiska, hej, že to je skôr možno taká spoločenská otázka tiež, že ale zase každá kvapka sa počíta, nie? A presne, že ja robím to, čo je v mojich rukách a možno aj cez voličské právo, hej, a tak ďalej, že nejakým spôsobom trošku môžem ovplyvniť aj tieto veci, ale myslím si, že napriek tomu má zmysel to robiť, hej, že aj keď možno, že nespravíme nejakú dieru do sveta v tomto. Neviem, že či máte k tomu nejakú lepšiu poznámku, odpoveď. Tak Európska únia, to už zaznelo, svet je 7-krát väčší ako Európska únia, takže Európska únia je 1/7 zo sveta, takže to nie je jedna kvapka v mori. Európska únia je druhá najsilnejšia, alebo dnes možno tretia najsilnejšia ekonomika na tomto svete, takže má zásadný vplyv na formovanie globálneho prostredia a preto je dôležité to nejakým spôsobom meniť. A teraz akože nechcem, aby to vyznelo, myslím to úplne v najlepšom dobrom, ako to myslím, naozaj môžete splachovať úplne často, lebo hoci akože voda je dôležitá a mali by sme v našich domovoch mať nejaké iné systémy, než splachovať pitnou vodou,
tak z hľadiska klimatickej krízy akože voda dnes nemá ako žiaden vplyv. My proste musíme zmeniť náš energetický systém, zmeniť spoločnosť postavenú na uhlíkových palivách a spaľovaní uhlíka na ako iné energetické metódy. Ak pritom ušetríme čo najviac vody, je to super, ale tie veci nie sú úplne spojené. Môžeme ešte kvapku krutosti, znesieme ešte jednu? Áno, ja mám potom niečo nádejné. Super. Ja vyberiem si len jeden kúsok toho celého, keď sme hovorili o tej vode, o tých vodovodoch a kanalizáciách. Absolútne sa stotožňujem s tým, že vlastne je epický bizár, že my vlastne splachujeme naše vécka s pitnou vodou. To je akože nejaké reziduum z minulosti. Ale tá krutá časť tejto rovnice je, že toto je extrémne podcenená komodita v zmysle, že za ňu platíme absolútne málo. My za ňu platíme tak málo, že, a to vám hovorím ako garantovanú informáciu, že pokiaľ sa nezmení cenotvorba pre vodárenské spoločnosti, tak naše vodovody a kanalizácie skolabujú. Lebo už teraz tie príjmy nestačia alebo stačia iba primárne na rekonštrukcie havarijných situácií. Keby sme sa mali baviť o naozaj komplexnom riešení otázky distribúcie a redistribúcie vody v mestskom území, tak sa musíme začať baviť o radikálne inej cene za vodné a stočné. To bola tá kvapka tej ľahkej negatívy. Ja ešte k tým technológiám, možno, že tie sa stále vyvíjajú a že možno časom prídu nejaké lepšie, novšie technológie, ktoré možno budú vedieť nejakým spôsobom pracovať aj s tými baterkami z elektromobilov. Uvidíme, hej, alebo tu vyrieš tá umelá inteligencia. Jasné, môžem ešte, keď už otravujem tu s nezmyslami. Ja sa na tie elektromobily ja si plne uvedomujem tie problémy, že vlastne ten problém je odsunutý zdrojovo niekde inde, ľudia tam trpia, je to čistá pravda. Vlastne my máme iba lokálny efekt toho, že vlastne tie výfukové plyny na danom mieste alebo v danom meste necítime, ale ja som ročník 82 a ja si ešte pamätám tie mobily, s ktorými ste mohli zabiť stredne veľkého človeka, také tie obrovské oblúdária. A dneska mám vo vrecku extrémne výkonnú záležitosť, ktorá mnohonásobne prekonáva tie obrovské počítače z minulosti. A presne takto sa pozerám aj na tú vývojovú krivku v tomto malom segmente. Že áno, musím zaplatiť nejakým spôsobom ten štart toho pokroku, alebo musí tam byť nejaký outlier, ktorý to celé rozbieha, ale vlastne postupne na seba tým efektom snehovej gule nabaluje technologický výskum, peniaze a aj v konečnom dôsledku aj tie ekonomiky a finálne efekty. Pokojne sa pýtajte. OK, to, čo teraz budem hovoriť, sú čisto moje biased názory, vôbec ma neberte ani ako odborníka, ani ako nič. Ja si pamätám, keď možno pred 10 alebo 9 rokmi som bol v Groningene a kolegovia mi tam rozprávali o tom, že teda blíži sa vodíková vlna, že vodík bude nový hit, bla bla kvá kvá. A vlastne elektroautá vtedy bojovali extrémnym spôsobom s tými radikálnymi problémami. Brutálna cena a strašne slabý výkon batérií. Extrémne zle do jazdy. Dneska, keď sa ma niekto opýta, že čo je bezprostrednejšia, budem používať toto slovo, bezprostredná alebo bezprostrednejšia budúcnosť mestskej mobility, nejakej ekologickejšej, tak mu určite poviem, aj my ideme kupovať 17 elektrobusov. Prečo? Lebo sú výrazne lacnejšie než vodíkové autobusy, keď hovorím výrazne, myslím tým zhruba 30%, veľmi zovšeobecňujem, veľmi zjednodušujem túto vec, ale problém vodíkového autobusu, ľahký diskurs, nebude to dlho trvať, problém vodíkového autobusu spočíva v tom, že k nemu potrebujete plničku. Do plničky potrebujete dostať zelený vodík, lebo máme tu ešte niečo, keď budem trepať, len si povedzme, jo? Existuje niečo ako šedý vodík,
ktorý ale vzniká ako vedľajší produkt blúznivých chemických a fyzikálnych procesov, ktorý nemá s ekológiou absolútne nič spoločné. Okay? A teraz si zoberme, že chcel by som flotilu vodíkových autobusov, dáme si case study Trnava, potrebujem minimálne jednu plničku, potrebujem nejakú elektrolízu s gigantickým fotovoltickým parkom, aby som bol fajn, ale pozor, máme tu atomovú elektráreň, pre mňa stále fajn, vôbec. A keďže žijem v realite mesta a v nejakom tomto poblúznenom komunálnom manažmente, keď sa tá plnička pokazí, tak ja som skončil a MHDčka nejazdí. Toto sa seriózne stalo nie v jednom európskom meste, to znamená, že potrebujete záložnú vec a v dnešnej dobe tie náklady vám iba radikálne stúpajú. A pritom deje sa to, že vlastne nejakým spôsobom, napríklad vďaka fotovoltickým panelom potrebujem vyrobiť elektrínu, vďaka elektríne vyrobím ten zelený vodík dostanem do autobusu a tam následne sa vyrobí zase elektrína, aby mi poháňala ten elektromotor. To je veľmi zjednodušená schéma, dúfam, keď nie, tak sa za to ospravedlňujem, ale aspoň môžete si dohľadať. A ja sa pýtam, na čom je tam ten medzičlánok, lebo v okamihu, keď batériové systémy budú výrazne efektívnejšie, už dneska ich považujem za relatívne fajn, tá krivka sa pekne zvyšuje, tak vlastne povedzme, že budem sa držať tej fotovoltiky, získal som elektrínu, nabil som ňou baterku a baterkou poháňam nejakú vec. To znamená, že ja nechcem zatratiť vodík celkovo, určite v priemysle môžeme veľmi zaujímavé využitia, o ktorých ja viem predlájsť. Ja rešpektujem túto záležitosť, ale v tej bezprostrednej mestskej mobilite je dnes ekonomicky aj logicky určite schodnejšia cesta batériový systém a elektromobilita, ktorá má samozrejme x milión nevýhod, ale keď si mám vybrať medzi dízlom a elektromobilom, tak si vyberám ten elektromobil. Máme priestor na 1-2 otázky. Ak... Môžete vy. Môžete. A proste na bližšie 8 rokov trošku budeme ešte trpeť. A hlavne takto budú ešte klimaticky veľké úkazy o mnoho viacej na svete. A má zmysel sa aj riešiť tie veci, aj lokálne, lebo proste tam, kde sa to nebude riešiť, tam tu mať väčšie dopady. A vlastne je to od niekoho dané, aby sme sa zobudili. Proste, aby ľudia začali viac akože v tomto zmysle akože začať konať a je to... Ak to nabalené ďalšie akože, udalosti, akože sociálne, ekonomické, tak budú veľké zmeny. Po tých 8 rokov vlastne bude také pozitívne, že sa zmení kopec vecí. A čo sa udeje od tých 8 rokov? No. Bola taká prokurátorka v Žiline, ktorá stíhala českú novinárku za to, že si dovolila spochybňovať teóriu jednej konšpiračnej sekty, ktorá verila, že 8 rokov sa nastanú žiadne zásadné klimatické zmeny. Tak sa povedzme, že toto nemá nič spoločné s vedeckými dôkazmi a prejdeme asi ďalej. Ďakujem. Jasne. Ale myslím, že náš najväčší socioekonomický šok, ktorý príde, dúfam, už skôr než 8 rokov, bude radikálny nástup umelej inteligencie. Taká sekta, dúfam, ešte není, ale keby bola, tak asi by som tam sa pýtal, že čo majú nového. To bol vtip. Dobre, môžeme posledná otázka. Ďakujem. Ja by som sa chcel spýtať, že či existujú už nejaké štúdie, na základe ktorých by sme možno vedeli povedať, keď sa bavíme o tej Európskej únii, koľko máme vyvezených vlastne tých emisí. Teda, alebo že koľko, lebo áno, bavíme sa o tom, že a ja to často počúvam a vlastne ja sa chcem spýtať, že či dobre argumentujem. Hej, keď argumentujem, keď sa hádam s niekým, alebo hádam, presviečam, možno z rodiny, povedzme, nemenujem, to ide aj live, že? Tak pozdravujem, keď tak. Že poviem, že áno, je tu Čína, je tu India, sú tu veľké krajiny, ale čo sa v tých krajinách robí kvôli tomu, aby Európania mohli, ja neviem, mať všetko okolo nás vyrobené v Číne, hej, napríklad 90%. Takže či vlastne hovorím dobre, keď hovorím takto, a že či existujú nejaké čísla, že koľko my spravíme emisí tu, napríklad dopravou, a koľko vlastne vytvoríme celosvetovo, aj keď v inej krajine, kvôli nášmu dopytu. Tie čísla určite existujú, ja ich z hlavy proste nedám úprimne, ale ten fenomén prenesených emisí by bolo dobre si akože, že hlavne keď ideme live, si trochu vysvetliť. No. Častokrát zazníva ten názor, že a čo Čína, a čo India,
čo podobne, veď Európska únia znižuje a tie krajiny zvyšujú. No, realita je taká, že Európska únia de facto v úvodzovkách exportovala, vyviezla veľkú časť svojich emisí do ostatných krajín. A týka sa to najmä produktov. Veľmi veľa produktov, ktoré sa spotrebujú v Európskej únii, sa vyrábajú v tretích krajinách a zarátajú sa do uhlíkovej stopy daných krajín. Hej. A ja teraz naozaj neviem, aké to množstvo je, ale myslím si, že keď si pozriete Worldometer alebo Statistu alebo podobne, tak sa to tam dá asi odčítať. Hej. Ono samozrejme je fakt, že napríklad Čína, India, dnes prudko sa rozvíjajúce ekonomiky ako naozaj rastú a ich uhlíková stopa je obrovská. Hej. Ale ako príčinou toho je aj preto, že tieto krajiny dnes dobiehajú životnú úroveň západu a bavíme sa o tej diskusii, že tak ako prídite tam a povedzte tým ľuďom, že nemôžu žiť taký život ako my. Hej? A to teraz nie len o tom majetku a bohatstve, ktoré my máme naakumulované, ale to je proste akože o lekárskej starostlivosti, o vzdelaní, ako keby o nejakých veciach, ako žijeme. Hej? Takže my sa budeme musieť, a teraz keď to hovorím my, tak to myslím ako druh, sa budeme musieť uskromniť. To je proste ako bodka, to tak je. Hej? A teraz ako, dá sa to spraviť tou tvrdou cestou, hej, a v úvodzovkách, že si povieme, že musíme z roka na rok ako všetko zmeniť, hej, alebo proste ako zvulgarizujem to, vrátiť sa na stromy, čo samozrejme nikto z nás nechce. A podľa mňa ako nikto potom nevolá. Hej. To sa ako častokrát používa ako také difamačný claim, že ekoaktivisti hovoria, že sa vráťme na stromy, ale to je blbosť. Hej. A my ale naozaj budeme musieť nájsť iný spôsob, ako produkujeme a konzumujeme proste ako tovary a energiu. Hej. No, a ako o tom celá tá debata je a sú na ňu ako už múdrejší ľudia, ktorí ju asi vedia zviesť. Hej. No, a posledná otázka, ja teda veľmi fandím technológiám, ako ja to milujem, keď sledujem, a dokonca ešte aj SpaceX, keď sledujem a všetko. Hej. Len som veľmi opatrný podľahnúť falošnému technooptimizmu. Hej. V tej klimatickej kríze akože nám týka čas a keď zúžime tú klimatickú krízu na problém produkcie energie, lebo to tak v skutočnosti je primárne, hej, tak si tu furt hovoríme o nejakej jadrovej fúzii, no len to je taký ten vtip o tej jadrovej fúzii, hej, že stále 20 rokov, hej, a už 60 rokov je to stále 20 rokov. No, tak ako tie nástroje máme už dnes a sú bolestivejšie ako vynájsť univerzálny zázračný zdroj energie, ale musíme ich začať konať. No. Nemáme moc na výber. Ja vám teda ďakujem veľmi pekne. Myslím, že sme to zakončili veľmi trefne. Takže ešte raz ďakujem dnešným účastníkom, Jarke Solkovej, meteorologičke, klimatologičke, Jakubovi Filovi a Petrovi Bročkovi. A ešte vás chcem poprosiť, neodchádzajte, je vedľa pripravené pre vás občerstvenie od Bábovky a ešte aj catering z dobrej pekárne, všetko lokálne, dovezené pešo. Takže sme neutrálni uhlíkovo dnes. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa opäť v marci.